Ahojte, ak nosíte strojček alebo vás čaká nasadzovanie, tak toto video je úplne pre vás. Bude to taký náš spoločný pokec, čiže kľudne sa pohodlne usadte, vezmite si papanie a môžete počúvať. Dozviete sa úplne všetko od toho, že či to bolí, ako to prebieha, čo môžete, nemôžete jesť, ako prebieha čistenie a aké gumičky si dať alebo nedať. Ja strojček už teraz nemám, ale mala som fixný 4 roky, cez 4 roky. Mala som aj horný, aj dolný a teda už mám dosť veľa skúseností. Najprv by som povedala niečo z môjho príbehu, aby sme sa viac chápali a ako to prebiehalo u mňa. Je to dosť individuálne určite, že? Avšak niektoré veci budú určite rovnaké aj u vás, aj u mňa a teda môžete sa aspoň tak inšpirovať a prípadne si to potom porovnať. Ak tu mám niekoho, koho čaká strojček alebo má, tak kľudne mi to napíšte dolu do komentárov. Budem rada za každý komentár a aspoň budeme vidieť, že koľko ľudí to čaká a koľko ľudí má niečo dočinenia so strojčekom. Čiže môj príbeh sa začal ešte dávnejšie, keď som bola o dosť mladšia od tohto veku. Najprv sme chodili normálne k zubárke na prehliadky a ona mi vravela, že by trebalo nejak zvážiť ten strojček, avšak aby sme najprv čakali, že kým sa mi všetky zuby vymenia za tie trvalé. Ináč oni vôbec sa mi nekývali, my sme každý jeden zub môj išli ťahať k zubárke, pretože mi rastol nový a mal som zubiek žralok a vôbec mi nevypadli sami, alebo som si ich nevyťahovala sama, ale všetko sme museli riešiť so zubárkou. Avšak už po čase prišiel ten čas, ešte stále som mala dosť veľa mliečných zubov, no rozhodli sme sa ísť na ortodonciu, kde by mi už zriešili alebo povedali, že čo ďalej. Bolo ťažké sa tam dostať a čakačky boli brutálne, avšak vychytali sme jednu doktorku, ktorá nás vzala celkom skoro. Prvé sedenie bola iba taká konzultácia, ja som chodila cez COVID, čiže tam to bolo trošku zložitejšie, musela som chodiť sa testovať a byť očkovaná a tak podobne, ale teraz už tieto veci vôbec neplatia. Na prvej konzultácii iba mi pozrela zuby a povedala, že čo by ma zhruba mohlo čakať, že aký bude mať strojček a rozhodli sme sa pre ten fixný, že to pre mňa bude najlepšie. Dáme zatiaľ horný, pretože dolné zuby sa mi ešte všetky nepovymieniali a bolo by dobre treba vytiahnuť tie mliečne zuby, ktoré mi ešte ostali. Čiže asi 3 mesiace od tej konzultácie som strojčiek už dostala. Najprv som išla na otlačky, ktoré sú veľmi nepríjemné, ale dajú sa zvládnuť a teda neboli to. Avšak ak máte nejaký silný davivý reflex, odporúčam si vziať na to nejakú tabletku. Určite viaceré existujú a pomôže to, pretože ja ho mám napríklad veľmi silný a mám s tým trošku problém. Určite vás nejdem strašiť, ale ani hovoriť, že je to úžasne príjemné. Pre mňa tie dolné otlačky sú horšie ako horné, s hornými nemám žiaden problém, avšak dolné cítim trochu náuzeu alebo nevoľnosť. A tiež sa ide na rentgen, tam to tiež není čo by vás malo bolieť. To prebieha veľmi rýchlo, iba vám urobia akoby fotku tých zubov, aby videli, že ako sú postavené, kde majú korene a podobne. Ja nie som žiadny špecialista a už vôbec nie nejaká zubárka, čiže určite vám to neviem povedať profesionálne, ale poviem to iba tak, ako som to ja mala. Neskôr som už, bolo to po Vianociach, išla som na nasadenie, najprv mi dali také gumičky medzi stoličky, ktoré teda dosť boleli, čiže odporúčam si dať nejaký ibuprofen alebo nejakú tabletku na bolesť, ale tiež sa to dá zvládnuť, najhoršie je to prvá noc a potom je to úplne v pohode. Ak vám to náhodou vypadne, tak tam tiež nie je problém, pretože tie zuby akurát urobili si už to, čo mali. To sa tam dáva pretože na strojčeku sú také krúžky, ktoré idú okolo stoličiek a musí tam byť nejaký priestor, aby tie krúžky sa dali nasadiť. Nasadzovanie strojčeka je veľmi rýchle a bezbolestné, tam sa absolútne nemáte čoho báť. Tam sa nič nevrtá a nebolí to, teda ani náhodou vôbec žiadna bolesť. A ani po nasadení strojčeka žiadna bolesť u mňa nebola vôbec. Možno trošku citlivosť na niektorých zuboch, ale žiadna bolesť nie. Nasadzovanie je extrémne rýchle, tam sa najprv tie zámočky nalepia, potom sa tam dá drôtik. Treba samozrejme dávať pozor, aby vás to nepichalo. Ten zubár sa bude pýtať, že či vás to nepichá a treba si to radšej pozrieť, pretože potom to je veľmi nepríjemné, keď máte ten drôtik vzadu veľmi dlhý a bude vás píchať do líca a urobí sa vám tam nejaký zápal alebo aft. Ja som to teda zažila, pretože som sa vôbec neskontrolovala a potom sme museli ísť k zubárke, pretože mi to píchalo do líca a bolo to bolestivé.
avšak ináč iná bolesť nebola. Čistenie zubov so strojčekom je celkom zadrhel a je dobré dať si na to pozor a fakt tie zuby poctivo čistiť, pretože tie kázy môžu vzniknúť veľmi rýchlo. Ja sa priznám, že som mala jeden drobúčký kaz počas strojčeka a mala som ho však na takom mieste, kde mi ho zubárka opravila bez toho, aby sa strojček musel dávať dole, alebo zamoček z toho zuba, čiže nebol u mňa nejaký ten problém, normálne mi ho opravili a v pohode. Pol roka som mala len horný strojček a zatiaľ sme vtedy boli vytiahnuť tie dolné zuby všetky, ktoré boli mliečne, teda boli to dva. S jedným problém nebol, avšak druhý mi moc rásť nechcel, čiže tam sme museli čakať dlhšie. Nasadili mi normálne dolný strojček, s tým vôbec tiež nebol absolútne žiaden problém. Ten bol úplne bezbolestný, rovnako ako aj ten horný. To je asi podľa toho, že ako máte tie zuby, že či máte ich veľmi krivé alebo nie, alebo z akého dôvodu máte. Ja som mala z dôvodu krivých zubov a zároveň z dôvodu predkusu, že tie horné zuby som mala veľmi dopredu, ako taký zajac. Na tej strane, kde mi ten zub chýbal, tam som mala iba drôtik a neskôr pružinu, aby sa mi tam urobilo miesto. Toto takisto nebolo nejaké bolestivé, akurát to bolo také blbé, že mať dieru tam v ústach a nejaký drôt, ktorý je cez ňu. Išlo tam dosť jedlo, to bolo také blbšie, ale ináč sa to dalo. Aby som sa vrátila k tomu čisteniu, tak používala som takú špeciálnu kefku s takým výrezom do Včka na strojčeky, ale to iba zo začiatku. Časom som prešla na úplne bežnú zubnú kefku a tiež neodporúčam veľmi používať elektrickú kefku, ktorú ja mám doma, ale nepoužívala som počas strojčeka, lebo tie zámočky môžu odpadávať. Potom tiež odporúčam jednozväzkovú kefku, tá je na čistenie zámočkov a potom nejakú medzizubnú, alebo takú širšiu medzizubnú, ktorá vôjde pod drôtik, alebo potom prípadne zubnú niť, ktorú mne veľmi nevyhovovala, pretože to je také tam blbé popod tie drôty nejak čistiť. Avšak je fakt dôležité na tú hygienu nezabúdať. S jedením, tak ja som jedla úplne všetko so strojčekom, dokonca aj žuvačky, nie hneď na začiatku, ale potom neskôr už na tajnáša a potom aj normálne som tie žuvačky žula. A tiež jedla som úplne všetko, len som si nakrájala napríklad nejaké jablčko alebo mrkvu, som si musela pokrájať alebo mrkvu postrúhať na úplne drobné kúsky a nebol to nejaký problém. Neskôr horné zuby, na horných zuboch strojček väčšine nejaký zamoček spadol, ale tiež to nie je nejaké bolestivé, keď vám to spadne, tak vám to nalepí zase ten zubár nazad a nie je s tým problém, ako je to možno nepríjemné, že tam louga nejaký kúsok niečoho. Ale ja som nemala nejak extrémne veľa ako odlepených zámočkov, ale na tých horných som mala teda. Hlavne tie krúžky sa mi vzadu odlepovali. Ináč tie krúžky tiež nie sú nejaké nepríjemné a vôbec nebolia pri nasadzovaní, ak vás to zaujíma. Ako vyzerá to možno desivo, keď si to pozriete na YouTube, ale fakt absolútne žiaden problém s tým nebol. Ja som často mávala afty zo strojčeka a rôzne odreniny, pretože keď som spala napríklad na boku, tak sa mi otlačili tie zámočky do líca, čo bolo dosť nepríjemné. Ja odporúčam taký roztok, volá sa to Herbadent a týmto som si to dezinfikovala, pomáhalo mi to a doteraz to používam, ak náhodou mám nejakú ranku v ústach, čo už teraz sa mi moc nestáva, keďže ten strojček nemám. Potom tiež samozrejme každomesačná dilema, lebo každý mesiac som chodila na kontrolu, alebo povedzme mesiac a pol som chodievala ku tej zubárke a tam mi vymieniala gumičky a niekedy mi dávala silnejší drôtik. Doťahovanie absolútne neboli. Niekoho to boliť môže, ja som ani raz nemala nejaký problém, čo by ma bolel a úplne ako v pohode všetko bolo. Aj nový drôtik, keď mi dali, tak možno som mala trošičku citlivé zuby, ale ináč absolútne nič sa nedialo a fungovala som úplne normálne. Ja som na prednom zube mala taký krúžok, ktorý bol bolestivý pretože som si od ňo furt odierala jazyk, ale teda nie je to bežný postup dávať krúžky aj na predné zuby. Ja som s jedným zubom mala problém, keďže mi tam stále padal zámoček. Ako je to trošku moja chyba, keďže som omylom si tam dala lepidlo na protézy a potom to skončilo tak, že na ten zub sa mi už nechcelo lepiť ten zámoček a furt mi odpadával, aj keď mi ho nalepili nazad. Tak mi dali toto a bolo to dosť ako nepríjemné aj na čistenie, ale zase to nemusí byť absolútne váš prípad. Ja som trošku vymyselník a dala som si tam niečo, čo som si tam dávať nemala a skončilo to teda zle. Ja som mala ináč mať vytiahnuté dva normálne zdravé zuby, pretože ich mám dosť nahustené, avšak nakoniec sa z toho úplne upustilo a nič, okrem tých mliečných mi nič viac neťahali žiadny ďalší zub.
gumičky bola stále dilema a teda stále som rozmýšľala, aké si dať, aké si nedať, to bolo stále také. Ja mám ináč viaceré obľúbené a viaceré, ktoré boli hrozné. Najlepšie gumičky, ktoré sa mi najviac osvedčili, boli tmavomodré, tieto som si dávala úplne najčastejšie. Potom sa mi tiež páčili červené a svetloružové, tie tri som striedala skoro celý strojček. Tiež sa mi páčili biele, avšak tie sa extrémne ofarbovali a boli pekné tak týždeň. Potom som si dala náhodou nejaký mrkový šalát alebo niečo a už zrazu boli žlté, čiže tie sú krásne iba na chvíľočku. Mala som tiež aj nejaké svetlejšie modré, aj zelené, aj béžové, ale tie sa mi moc nepáčili. Najmenej sa mi páčili žlté, tie vyzerali ako keby som si tie zuby neumývala a nejak mi nesadli a tie zelené tiež neboli moc dobré a najhoršie, čo som mala, boli oranžové, toto nevyzeralo vôbec dobre a nepáčilo sa mi to. Mňa zaujíma, že aké gumičky si zvyknete dávať vy, ak máte náhodou strojček, že aké gumičky sú vaše také to go, ktoré si stále dávate, keď idete ku zubárovi alebo ku zubárke. Píšte mi to dole do komentárov, fakt ma to zaujíma, ako ja už teraz žiadne gumičky nemusím si vyberať, ale pre ľudí, ktorých sa to týka, tak kľudne sa im to môže zísť. Potom som mala ten predkus, ako to som začínala už o tom rozprávať a tam bol problém, že som musela nosiť ešte ďalšie gumičky. To boli tie také, ktoré sa dávali od horného zámočku do dolného a to som musela nosiť stále. Tieto boli už trošičku bolestivejšie, pretože to ťahalo ako tie zuby dozadu, ten predkus a bolo to mierne ako nepríjemné, ale tiež sa na to dalo zvyknúť a počasie už som to vôbec neriešila. Trebalo samozrejme to potom nejak vyberať pred jedlom a bola to trochu oštara, ale dalo sa to zvládnuť. Avšak v počase som začala s tým strašne lajdačiť a už som ich moc nenosila a potom keď som si ich po mesiaci alebo dvoch dala, tak to tak bolelo, že som ani nezvládala spať. Ale nevadí, zvládla som to, predkus sa mi napravil a to je hlavné. Teraz sa pomaličky začnem dostávať ku koncu liečby. Mne stále akože dávali do tých úst všelijaké možné ešte vylomeniny. Ku koncu liečby už som dostávala všelijaké nové nástroje do úst a nejaké nové zámočky a nejaké nové drôty, také už iné. Napríklad na horné zuby som dostala na miesto bežných gumičiek takú reťazku, alebo ako sa to volá. A toto bolo riadne teda bolestivé, nebudeme si klamať a strašne blbo sa to čistilo. Ale to už bolo ako ukončovacie a potom mi ten horný strojček už dali dole. Keď mi dali dole strojček, tak ma čakali ešte otlačky a tiež fotenie. Tá zubárka ako vezme foťák a fotí vám tie zuby, to robí ináč aj na začiatku pred nasadením, ale pochopiteľne fotky nebolia, len je to možno trošku trápne a zvláštne, ale dá sa to úplne v pohode ako prežiť už. Je to koniec a to je hlavné. Tiež som musela ísť potom na operáciu osmičky, lebo ona mi rástla do úplne blbého smeru a potom tie zuby by sa mohli nejak posúvať tam, kde nechceme, čiže podstúpila som to a tiež ešte sa k tomu trošičku vrátim. Mne mali pôvodne dávať dole dolný strojček, lenže bola tam nejaká chyba vo vedení alebo niečo, čiže dali mi najprv horný dole, už po tých nejakých 3,5 rokov, čo som nosila ten strojček, takže konečne som sa zbavila aspoň horného a veľmi som sa z toho tešila. Operácia osmičiek sa dala zvládnuť, príjemné to nebolo, ináč taká zaujímavosť, že teraz niekedy na jeseň ma bude čakať ďalšia, pretože vybrali mi jednu a teraz, keď nemám už žiaden strojček, mi ešte druhú budú vyberať, čo zase budem asi napuchnutá a bude to nepríjemné, ale tak bohužiaľ musím to zvládnuť. Ono to pôsobí a teda vyzerá napríklad, odporúčam si nepozerať žiadne videá na YouTube k tomu, pretože tam nebudete ani chcieť ísť. Ja som to nejako zvládla, ja som ten deň ešte išla do školy, som si povedala, že chcem sa radšej rozptýliť ako nejak doma, už mať debky z toho, že čo to bude. A zo školy som už rovno išla tam. Nebolo to nejaké super nepríjemné, mám pocit, že najbolestivejšia bola tá injekcia a potom už to bolo úplne v pohode, bolo to skôr nepríjemné na uši. Ja som človek, ktorý je dosť citlivý na zvuky, mám na to ako nejaké dôvody a tie zvuky boli ako na nejakej stavbe, nejaká vrtačka a bolo to veľmi také nepríjemné a aj také škvrčanie a páčenie. Bolo to vlastne viac menej bezbolestné, akurát, že mne to museli vrtať z kosti, pretože on bol zarazený do kosti ten zub. Tak tam to bolo veľmi nepríjemné, aj bola tam taká hnusná pachuť v ústach, keďže vám to tam musia ako rozrezávať. Ale tiež dalo sa to nejak zvládnuť, horšie to bolo už keď som mala úplne po.
Ja som bola pri jednom chirurgovi, ktorý nebol teda veľmi príjemný, čiže toto bolo trošku horšie, ale ako tiež sa to nejak dalo zvládnuť, som si vravela, že jedným uchom dnu, druhým von, pretože mal nejaké blbé reči, ale nevadí, zvládla som to. Potom tie ďalšie dni som musela brať antibiotika, chladiť si to, ako ja som bola veľmi napuchnutá. Bolo to dosť nepríjemné, ťažko sa mi jedlo, mala som aj stehy ako nejaké, pretože mne to tam museli vyberať z kosti, čiže museli mi to potom aj zašiť, pretože som tam mala veľkú ránku. Tie stehy boli dosť potom nepríjemné na vyberanie. Mám pocit, že najbolestivejšie z celého všetkého úplne bolo vyberanie tých stehov. Mne normálne tiekli slzy z toho. To vás nechcem strašiť, len chcem to povedať tak, ako to je. Bolo to nepríjemné, lebo to bola samozrejme ako taká rana, ale už keď som toto zvládla, tak to bolo v pohode. Ono sa to strašne dlho hojí, takýto invazívny zákrok, ale zase to znamená, že nemusí to každý zažiť presne takto. Každá osmička je iná a mňa čo čaká ďalšia, tak ešte o tom určite bude nejaké video. Uvidíme, ako bude tá druhá, že aké to bude príjemné, nepríjemné. Teda príjemné to asi nebude, ale uvidím, že čo to bude a ako veľmi napuchnem a aké čo to. Ešte si idem ako užívať leto, idem myslieť pozitívne, že ešte ma to teraz nečaká. Ale hlavne, že už som nemala ten strojček, dali mi dole a potom som pokračovala s tým dolným. Ďalšia súčiastka, ktorá bola úplne nepríjemná, boli také špeciálne drôty, ktoré boli nie že takto drôt, ale tak poprepletaný ako pomedzi tie zámočky. Neviem vlastne kvôli čomu som takýto drôt dostala. A tiež to bolo hlavne nepríjemné v tom, že sa tam strašne veľa jedla, všetkého zachytávalo a blbo sa to čistilo a bolo to mierne bolestivé, ale ako dalo sa to tiež zvládnuť. A potom už prišlo len dávanie dole dolného strojčeka, to bolo horšie, to som ináč bola teraz v januári a teda, nebudeme si klamať, bol to masaker, ale u každého to môže byť úplne ináč. Ako to dávanie dole strojčeka je úplne v pohode, tam je to možno nepríjemné na uši skôr, pretože tam sú rôzne tie brúsky a tie oné veci a keď sa to odlepuje od zubov, neboli to. Absolútne nič tam neboli, len je to strašne nepríjemný zvuk z toho, ako sa tam robí. Urobím vám fotku a potom otlačky, ktoré pre mňa sú že katastrofa, pretože ja mám hrozný davivý reflex a mňa napína už len z toho, že mi tam tú vec na otlačky, tú lopatku ešte len dovzdala a ja už som tam pomaly raňajky jej dávala vonku z môjho tela, ale len skoro, ako nebojte sa. Bolo to nepríjemné, ale ako dalo sa to nejak zvládnuť, aj keď ten deň bol fakt ako hnusný, pretože vonku bola ešte nejaká kalamita, plno snehu a museli sme hore dole chodiť. Najprv prvý otlačok sa nejak nepodaril, čiže som musela ísť ešte na druhý a potom nakoniec ešte dokonca tretí, pretože stále to tak nesedelo, tá dláha mi potom nesedela. Ja som to ešte ináč nehovorila, ale dostala som dláhu na zuby. To je taký kúsoček plastu, ktorý vám tie zuby nejak udržiava v tom, ako vám strojček tie zuby vyrovnal a dal dokopy, tak aby sa vám neposunuli. Ako vyzerá to nejako takto, ja to mám so sebou. Nosíte to najprv stále a potom počasie už len na noc. Ja som nebola nejaká super poctivá, sa priznám, ako ja som síce perfekcionista, ale tieto veci som dosť v tomto lajdačila. Ako nemala som žiaden problém, nič sa mi neposunulo a obe dlahy mi doteraz sedia na zuby, akorát za čas ich musím dať, akurát že nie naraz a úplne je to ako v pohode. Prvá noc bola horšia s tou dlahou, horná úplne OK, ale dolná ma trošku z nej napínalo a cítila som miernu nevoľnosť. Ona je takto tuná a dotýka sa toho podnebia tu na pod jazykom a tej časti, kde sa dotýka jazyk a je to pre mňa práve osobne trošku nepríjemné. Ale predýchala som to a navykla som si na ňu a teraz úplne z ňou v pohode fungujem. Z začiatku som z ňou chodievala aj do školy a mala som v škole, rozprávala som normálne s ľuďmi a myslím si, že aj väčšina si z nich vôbec nevšimla, že niečo mám na zuboch a rozprávam trošičku inač. Nejak som ani nešušlala nič. Ináč zaujímavosť, keď mi nasadili horný strojček, ja som strašne šušlala. Len neberte si veľmi zo mňa príklad, odporúčam radšej tie dlahy nosiť, pretože keď sa vám tie zuby posunú, tak škoda toho progresu. Ja teda síce lajdačím s tým trošku, ale sedia mi stále a zuby sa mi neposunuli, chvála Bohu, dúfam, že sa to už nestane. Ale je to dobrý reminder aj pre mňa si teraz to na noc dať a radšej s tým fungovať. Ja už to teraz nosím akože len na noc, lebo už prešiel nejaký čas od toho, ako mi dali dole strojček. O cenách sa tu moc baviť nebudeme, pretože toto, aj keď vám poviem ako nejaké rozpočty a také, tak
Vám to vlastne nič nedá, pretože každý zubár má svoj cenník, že tiež to vplyvňuje, že či je v centre, alebo či je to iba niekde na dedine a či je súkromník a tak ďalej. A tie ceny môžu byť úplne rôzne. Ja som vďačná za to, že som si to mohla vyskúšať, ale som extrémne rada, že už ten strojček mám preč a že už ho mať nebudem, teda ako musím sa o tie zubky starať, aby som ten strojček už nemusela nikdy v živote absolvovať žiadny a už len si to udržať a som rada za to, že je to tak, ako to je a že už som vlastne za vodou, už len tá osmička a bude koniec, žiadne toto. Už teraz ináč po tom, ako mi dali dole oba strojčeky k tej zubárke, chodíme veľmi maličko, ako k tej ortodontistke. Tam som už nebola strašne dlho a vlastne ani teraz vôbec termín ešte nemáme. My teraz chodíme tak ako raz za pár mesiacov iba idem tam, ona mi pozrie, že OK, tie zuby sú v dobrom stave, tak môžeš ísť preč a nič nejdeme riešiť, všetko je OK. Ale tiež by som rada spomenula, že je dôležité, keď máte strojček, ale aj keď nemáte, ale najlepšie, keď ten strojček máte, chodiť na dentálnu hygienu. Tam vám tie zuby aj vyčistia do hĺbky, aj nejak napieskujú, zapečatia, aby sa vám tak nekazili. A je to veľmi ako dôležité, lebo vy si tam nedostanete úplne do každého milimetra pod to lepidlo a neviem kde. A tam to urobia. A teda je to možno drahšia pálka, ale fakt sa to oplatí, pretože potom keby ste museli dať veľké peniaze za opravu tých zubov, ktoré by sa vám pokazili, tak by to bolo o mnoho drahšie, ako dať peniaze za tú dentálnu hygienu. Tiež také odporúčanie na záver, radšej si na YouTube nepozerať videá procesov, napríklad nasadzovania strojčeka alebo procesy dávania von osmičky a podobne, pretože akurát sa vydesíte. Ja som presne toto urobila a som si myslela, že to je koniec sveta, ja som sa strašne bála, ale potom som zistila, že je to úplne bezbolestné a že to tak vôbec nehrotí, ako napríklad v niektorých videách, kde to vyzerá desivo a v realite to vôbec desivé nie je, dá sa to úplne v pohode zvládnuť. Už toľko ľudí tým prešlo, čiže určite prejdete aj vy a ja vám veľmi držím palce ako tým, ktorých to čaká, alebo ktorí máte strojček. Zvládnete to, stojí vám to za to a budete mať krásne zubky, za ktoré môžete byť potom pyšní. Ahojte.